Poďme si spolu vyrobiť doma rúž. Nepotrebujete k tomu nič zvláštne, stačia vám dve veci, ktoré určite má každý z vás doma. A to je nejaká paletka, kde máte očné tiene a potom iba obyčajný priesvitný nejaký rúž. A ideme to spolu mixovať, takže si môžete namiešať úplne, že akú farbu vy chcete. Ja som si zobrala túto od Petri paletku a ja si vyrobím napríklad nejaký taký, tuto mám ružovú, tento ružový očný tieň, takže tento si môžeme spolu namiešať a budeme mať ruž, ktorý nezoženiete len tak ľahko. Čiže takto si tú farbu nejak tak trošku rozdrobím, aby bolo. Fakt netuším, koľko tam má byť toho produktu. Úplne idem tak od oka, ale myslím si, že to aj môže stačiť. A ja tam ešte použijem nejaký taký trblietavejší odtieň, aby to malo proste aj nejaké také trblietky v tom, alebo môžete kľudne aj highlighter použiť. Je to úplne jedno, len proste nech je to také žiarivé. Neviem, či toho mám dosť, ale ideme to miešať. No, okamih pravdy, proste niekoľkokrát fakt veľa, ale tá farba, a to som trikrát premiešala, haló, ako dobre to vyzerá. Čiže toto niekoľkokrát spraví, lebo na spodku mám veľa ešte toho tieňu. Takže haló. Pozrite, ako dobre to vyzerá. Ja si to takto dám na svetlo, aby ste to lepšie videli. Nemám zrkadlo, takže ideme od oka. Nedokonalosti. Nevadí. No. Takže čo poviete? Podľa mňa to vyzerá úplne úžasne. Dva produkty a máte z toho niečo, čo len tak nezoženiete.